No ja divadlo proste zbožne. Milujem proste herectvo, všetko. Ja sa v tom tak viem vyžiť. Že... Mňa celkovo naplňa ten pocit, keď môžem stať na javisku a hrať. Veľmi ma to baví a rada to robím. Je to neskutočný relax a zážitok. Milujem, keď sa ľudia na mňa pozerajú a milujem tým pádom aj tú trému, lebo podľa mňa to k tomu patrí. Toto je len zlomok herečiek, ktoré sa 16. marca postavili na dosky znamenajúce svet, aby detskému publiku predviedli svoje umenie. Je to už 50. ročník regionálnej súťažnej prehliadky detskej dramatickej tvorivosti z rozprávky do rozprávky a my sa veľmi tešíme, že po dvoch takých smutných suchých rokoch, vieme prečo, sa nám túto tradíciu podarilo oživiť a teda nanovo naštartovať. Hovorí sa, že všetko zlé je na niečo dobré. Táto prestávka má tiež svoje pozitívum. Tým bol pekný počet účinkujúcich. Celodenný maratón na javisku zabezpečilo 7 divadelných súborov s 9 inscenáciami. Privítame na tejto prehliadke súbory už tradične zo Spiskej Novej Vsi, Základná umelecká škola Studio 12+20, Základná umelecká škola Smižany, divadelný súbor Len tak, Prvosienka z gymnázia Javorova a čo ma veľmi teší, zapojil sa aj okres Gelnica, detský divadelný súbor Bodľačík z Jakloviec, školský divadelný klub z Markušoviec, divadelný súbor Talmar z Margecian a uzatvára dnešnú prehliadku divadelný súbor Základná umelecká škola z Gelnice. Chodievam na tieto prehliadky už roky po rôznych krajoch. A smutne som konštatovala aj tohto roku, že nám toho ubýva, ale Spišská je zázrak, super, teším sa. Nie iba počtom súborov, ale hlavne obsahom tém bola súťaž v dramatickej tvorivosti bohatá. Predstavili sme sa z... Červenou čiapočkou. Prišli sme sa predstaviť s Polepetkom. Bola to taká rozprávka, ako ju naozaj poznáme, alebo boli tam nejaké zmeny? Je to muzikál, by som tak povedala. No, nepoužívali sme normálne rekvizity, ale iba košíky. Keďže ten Polepecko bol popletený, tak sme akože... Nám to prišlo také ikonické dať tam tie košiky. Diváci mali možnosť vidieť moderné spracovanie klasických rozprávkových príbehov či paródie. Hovorím ti poď dole. Hovorím ti poď hore. Máš tam aspoň dobrý signál. Mám 5G. No okrem toho sa divadelníci zamerali i na vážne sociálne témy, ako sú deti a emigrácia a potom smutná realita domáce násilie. I mama už neplače. Vlastne tam išlo o domáce násilie. Celkom ťažká, náročná téma. Áno, ťažká. Ale deje sa v svete, takže treba to riešiť a chceli sme tým práve upozorniť tých ľudí, ktorí to robia, aby prestali. Tieto témy som rada, že sa objavili. My máme pocit, že sme nedotknutelní, že naše pohodlie je nedotknutelné a chýba nám sociálna empatia. Môže sa veľmi rýchlo stať, že budeme tiež pred niekým utekať. A môžeme sa stretnúť s takým egoizmom a neľútosťou. Interpreti jednotlivých predstavení súťažnou prehliadkou ukázali to najlepšie, čo sa v nich ukrýva, aj to, čo dokážu. Tie výkony sú vynikajúce a naozaj vidno, že tie deti to baví a baví tvoriť a určite patrí veľká vďaka tým vedúcim súborov a režisérom. Som veľmi potešená tým, ako hrajú s nadšením, vitalitou a tam, kde... by som neočakávala, že teda dokážu vás prekvapiť, vždy sa to podarí. Mne sa najviac páči Červená čiapočka. To posledné sa mi najviac páčilo. Podľa mňa to bolo super. Podľa odborníkov je divadlo úžasným prostriedkom, ktoré deti formuje nielen teraz, ale do budúcna z neho môžu mnohokrát čerpať. Začínajú uvažovať nad tým, čo rozprávajú a komu rozprávajú. Takže určite ten moment je veľmi dôležitý, aby sa deti naučili vnímať svet, reagovať na ňo a presadiť sa v ňom. Postupová súťaž detskej dramatickej tvorivosti má svojich víťazov. Do krajského kola, ktoré sa bude konať 21. apríla v Košiciach, postúpili detský divadelný súbor zo Základnej umeleckej školy v Gelnici. Zastúpenie bude mať i Základná umelecká škola zo Spišskej Novej Vsi, konkrétne Studio 12+20. A spolu s nimi do krajského mesta pocestuje i súbor Len tak zo Základnej umeleckej školy v Smižanoch. Rozprávky.